Strelnica v Jahodnických hájoch sa stala opäť dejiskom streleckej súťaže pre kluby Zväzu vojakov Slovenska. Do Martina, respektíve do priestoru Martinskej strelnice, si to opäť namierili bývalí vojaci zo spomenutých klubov, ale aj spriateľené zložky, ako je klub výsadkárov vo výslužbe, Zväz protifašistických bojovníkov, ale aj mnohí ďalší zo všetkých kútov Slovenska, aby ukázali, že strieľať a hlavne trafiť sa ešte rozhodne nezabudli. Máme momentálne 15 strieľajúcich družstiev, to je 45 strelcov. Viac alebo menej ako vlani? O dve družstva menej máme. Vlani sme mali 17 družstiev. Sa stretávame ako priatelia. Dlhé roky sme spolu slúžili, poznáme sa, alebo poznáme tých, s ktorými máme podpísané zmluvy o spolupráci. A tak, aby sme si spolu niečo užili aj okrem práce, tak sme zorganizovali tieto streľby. Je to aj preto, aby ste nevyšli z cviku? No je to častočne aj preto, ale my už sme ako vo výslužbe skoro všetci, takže nás už by nepovolali, ale v prípade nutnosti by sme boli schopní nastúpiť. Tá podstata spoločného priateľského stretnutia bez nejakých príliš vysokých ambícií byť najlepším bola na strelnici naozaj viditeľná. Nikto neprišiel s tým, že dnes musí jednoznačne prekonať toho alebo toho druhého. Z tohto už evidentne títo páni, ale aj dámy vyrástli. No je to o priateľstve a o kamarátstve a o tom, aby sme... Ono to vždy končí prakticky tým, že si sadneme a spomíname na časy už dávno minulé, na našu službu a... Už berieme z toho len to lepšie, ale ako to vždycky býva po rokoch. Že na to horšie sa už zabúda. A ako to tu prebieha, lebo vieme, že vy ste tu už od rána? Áno, my sme sa už v organizačnej výbore tu prakticky od 6:30. Prezentácia družstiev bola od 8:00 do 9:00. Urýchlili sme to trochu, takže o 8:45 sme začínali poučením a od 9:00 začala streľba. Máme odstrelaných 8 družstiev, takže ešte nám 7 družstiev chýba do konca odstrieľať. Zaujímavosťou bolo, že popri všetkých zúčastnených družstvách od Kežmarku až po Nové Mesto nad Váhom so svojím tímom prišiel a odstrieľal aj primátor susedných turčianskych teplíc Igor Hus. Aj to svedčí o atraktivite podujatia, ktoré je pre Jozefa Surmana srdcovou záležitosťou. A to až tak, že jeden ročník nestihol skončiť a on sa už vo veľkom pripravuje na ten nasledujúci. Úplne to chcem na inej úrovni spraviť dokonca, lebo plánujem túto akciu umiestniť do plánu náčelníka generálneho štábu na výcvikový rok a pokúsim sa, aby my sa dali do plánu samopaly a pištole, armádne zbranie. Tak to už bude taká iná úroveň teda? Bude iná úroveň, áno. To už vylepšíme aspoň tak, ako chodíme strieľať inde. V Kežmarku, v Topolčanoch sa strieľa z armádnych zbraní.